Dobré ránko. Už sme zbubli aj Milana trošku nášho ďalšieho hostia. Už tu robíme čertovské kúsky. Spoluhostia s Janom Bazovským. Dobré ráno prajeme. Dobré ránko prajeme. Môžeš sa držať inak v podstate, lebo všetci ostatní môžeme hovoriť na hlas. Dohrde svoje, ale ty máš hovoriť tú paličku. No, tak. OK. My sa dostaneme teraz na cesty. Dostaneme sa na cesty, pretože Janko priniesol dobrú správu s dobrým hostom o školách šmiku. Je to tak, že aj na Slovensku? No je to tak, no, tancovať sa dá aj na cestách. A to aj máme možnosť vidieť, že mnohí ľudia tancujú, najmä ani nie oni, ale tie motorové vozidlá. Len žiaľ, tá choreografia je nekontrolovateľná, nesúhľadná a nebezpečná hlavne. No, a tancovať za autom, z tohoto titulu sme si dovolili ukázať niektorým tým menej skúseným divákom, ako to vlastne vyzerá, čo všetko by mali zvládať. Ale napríklad nie len bežní vodiči na cestách, ale najmä tí profesionálni, lebo viete, bežný vodič, ten keď vidí, čo sa deje na ceste, tak nemusí ísť na tie cesty, nesadne do auta. Ale bohužiaľ sú typy vodičov, ktoré musia ísť, to sú najmä záchranári, ktorí musia ísť na tie cesty. Oni musia byť cvičení na šmyky a na presne všetky tie veci. A pozri, ak sa tá sanitka točí, čiže teraz... to sú pravidelné veci, ktoré sa, Milan, u vás robia? Presne tak, teraz sme videli napríklad nábeh na odtrhovú plošinu, kde simulujeme pretáčavý šmík, to znamená, tú sanitku teraz odtrhlo, vodič to zvládol v tejto situácii. Takto by to malo vyzerať, keď si vodič vie, čo má robiť a je na to zvyknutý. A koľko si mali na tom ringu, že havarovaný haus? Čiže stáva sa, že to človek nezvládne? My sme centrum bezpečnej jazdy, takže jazdíme bezpečne a učíme ľudí, aby zvládli všetky situácie. Je to o tom, že tam je nejaký inštruktor, ktorý vysvetlí, že čo ako, pomaličky sa pridáva. Určite, nebojím sa povedať, že máme na Slovensku najkvalitnejších inštruktorov, ktorí presne vedia povedať účastníkovi alebo tomu vodičovi, čo má robiť v danej situácii. To znamená, že vedia ich naučiť zvládnuť krizovú situáciu. Ja som Janko sa nadýchol. No áno, lebo viete, týka sa to najmä záchranárov a ono tie vozidlá sa nemusia vždy chovať rovnako na tých cestách, ale myslím si, že to je skôr parketa pre nášho hostia, ďalšieho inštruktora, ktorý by vedel povedať, prečo videli sme. Videli sme teraz záchranné vozidlo, to znamená, myslím, že tam bola cisterna a bolo vidieť, ako to teda zvládol, v tej prvej situácii nezvládol, čo samozrejme je dosť dôležité pre týchto vodičov, aby vedeli, keď sa ponáhľajú na nejaký zásah, zvládnuť krízovku, ak nastane, pretože pri väčších rýchlostiach určite je väčšia možnosť, že tá krízovka nastane. Inštruktor sedí s nimi v aute, alebo je to cez rádio nejak ovládané? Inštruktor tam nechá svoju vysielačku a potom už teraz dobre vidíme, ako nastáva práve prenos ťažiska medzi pravou a ľavou stranou tej sanitky. Aha. Je to vozidlo teda s väčším ťažiskom a ho trochu vyššie, tým pádom náročnosť na vodiča je trochu väčšia. A vždy to priamo záleží od rýchlosti, ako ten vodič má. Pri väčšej rýchlosti musí byť šikovnejší, pri menšej rýchlosti môže byť menej šikovný, má viac času na to, aby to zvládol. To znamená, aj tréning pozostáva z tých dvoch častí, že my to najprv cvičíme pri malých rýchlostiach, aby si ľudia osvojili správne návyky, potom im tú rýchlosť zvyšujeme a tam už uvidia, či sú tak kvalitní alebo či to vedia zvládnuť. Samozrejme, pri hasičskom vozidle tu teraz vidíme to ťažisko podstatne vyššie, ak je plne naložená cisterna, čo je dosť dôležité, aby si ten vodič uvedomil, či ide s plnou poloprázdnou, prípadne prázdnou a vedel tomu prispôsobiť štyri jazdy. Jasné, dá sa to, ako by som to dal, dá sa to naučiť, že ma nič nezaskočí, lebo asi ťažko, nie, ale viem byť pripravený a robiť to v momente, keď to mám naučené. Povedať, že vás nič nezaskočí, je veľmi, veľmi odvážne. Ja si myslím, že ja to robím 8 rokov, viem presne, čo mám za volantom spraviť, napriek tomu môžu byť situácie, ktoré ma prekvapia. Jasné. Ale určite viem jazdiť takým štýlom, aby som sa do nich skoro vôbec nedostával. Janko, že máme ešte jednu ukážku? Áno, máme, a to je v podstate výhoda toho vzdelávacieho centra alebo centra bezpečnej jazdy. Teraz to je presne vidieť, ako tam vieme simulovať náhodné prekážky, ktoré vystrelia, teda máme tam vodné prekážky, nepúšťame tam ani ľudí, ani chodcov, ani auta, púšťame tam vodu, keby to prípadne vodič nezvládol, aby teda maximálne si spravil z toho našeho cvičiska umývačku podvozku, čo je vždy lepšie, ako keby sme mu tam mali simulovať. Teraz sme to videli, nezvládnutú situáciu, takže v bezpečnom prostredí si ľudia vyskúšajú pri rôznych rýchlostiach. Rýchlosť je veľmi dôležitá, pretože samozrejme hlavne teraz, keď vidíme zjazd dole z kopca, prechádza plynule do zákruty, tam narastá odstredivá sila. To znamená, čím väčšia rýchlosť, tým viac ma vynáša, on musím tú jazdu prispôsobiť, musím hlavne vedieť, v akom vozidle sedím, aby som sa teda vedel kvalitne vyhnúť. Ako reagujú vodiči, ktorých školíte na toto? Či už také niečo zažili, alebo či sa zlepšujú, alebo je to fú, dobre, že ste mi ukázali? No, už na prvom kurze pre vodičov, ktorí prídu možno úplne neznali, je vidieť pokrok. To znamená, už po hodine tréningu ja vidím, ako naozaj
vedia, čo majú robiť, ako si osvojiť základné návyky. Veľa ľudí si nemá možnosť v praxi nikdy vyskúšať, ako vyzerá krízová brzda, ako vyzerá vyhýbanie sa prekážkam pri naozaj extrémnych situáciách. My im to vieme navoliť a ľudia sú veľmi spokojní. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Janko, ešte chceme niečo dodať? Lebo... Ja by som len povedal na záver to, že naozaj tí vodiči profesionálni alebo vodiči z povolania, ktorí musia jazdiť za akýkoľvek poveternosti podmienok, tak tí prvorady by mali absolvovať takéto školenie, lebo viete, keď ma niekto posadí do sanitky, tak ja síce by som nerad išiel do tej nemocnice, ale jednoducho sa zveriť do rúk inému vodičovi. No, by to malo byť. Očakávam, že je na takej profesionálnej úrovni, že zvládne dokonca takéto krízové situácie. Milana, Janko, ja vám ďakujem veľmi pekne. Inšpirovali ste ma, aby som sa niečo možno zás naučil. Ja teraz šmikovnem do štúdia, pretože tam sa nachádza Daro. Ja ešte prajem veľa kilometrov bez nehody. Ďakujem veľmi pekne. A Daro bude mať teraz čosi s mafiou. A ja...